Ako sa diagnostikujú ochorenia, ktoré spôsobujú jazvovatenie pľúc alebo inak povedané pľúcnu fibrózu. A je potrebné urobiť niektoré špeciálne vyšetrenia. V prvom rade podrobné klinické vyšetrenie, obhliadku pacienta po počúvaní plúc, kde býva často počuteľný tzv. Krepitus. Je to taký špeciálny zvuk, ktorý má charakter akoby že šušťanie celofánu alebo rozopínanie suchého zipsu. Keď takéto niečo lekár počuje, hneď by ho malo napadnúť, že sa môže jednať o jazvovatenie alebo fibrotizáciu plúcneho tkaniva. A v prípade, že pacient má teda relevantné príznaky, to znamená zadýchavanie sa, prípadne spojené aj so suchým dráždivým kašlom, je potrebné urobiť funkčné vyšetrenie pľúc, ktoré spočíva nielen v samotnej spirometrii, ktorými sa vyšetria objemy základnej pľúc, vitálna kapacita pľúc a objem vydýchnutý za prvú sekundu, ale je potrebné aj vyšetrenie difúznej kapacity pľúc, čo je vlastne vyšetrenie, ktorým sa meria, akým spôsobom sú pľúca schopné vymieňať kyslík a kysličník uhličitý medzi krvou a mechúrikmi. Toto vyšetrenie je citlivejšie na postihnutie plúcneho tkaniva procesmi, ktoré môžu vyvolávať intersticiálne plúcne ochorenie spojené s jazvovatením pľúc. A samozrejme, ak je toto podozrenie relevantné a prípadne ukážu sa nejaké poruchy, základným vyšetrením, a dá sa povedať takým zlatým štandardom v súčasnosti, je vyšetrenie počítačovou tomografiou hrudníka, a je to taký špeciálny názov, že HRCT, čo znamená CT vyšetrenie s vysokým rozlíšením. S vysokým rozlíšením znamená, že ten počítač alebo ten rentgenový lúč je tak usmernený a počítač to tak spracováva, že sa dajú urobiť akoby menej ako 1 mm rezy celými plúcami, kde je veľmi pekne vidieť celú architektoniku toho plúcneho tkaniva, na ktorej sa spravidla už zobrazujú nejaké zmeny, ktoré signalizujú, že to tkanivo začína byť hrubšie, že sa tam vytvárajú malé jazvičky, niekedy už potom aj veľké jazvy a v tých najťažších prípadoch už má charakter toho plúcneho obrazu taký obraz, ktorý sa nazýva, že obraz medového plástu, že tie plúca už vyzerajú tak, ako keď si predstavíte ten voskový medový plást, ktoré včely naplňajú medom. Takže až taký obraz to môže mať a tie plúca sú potom už aj tuhé a spravidla takíto pacienti už majú príznaky. Čiže to je úplne najzákladnejšia diagnostika, ktorou sa dá odhaliť prítomnosť plúcnej fibrózy. Niekedy nevieme, čo to spôsobuje a niekedy je potrebné odobrať aj priamo vzorku z tohto plúcneho tkaniva. Môže sa to urobiť pomocou bronchoskopie, čiže tenkou hadičkou cez priedušky, kde sa zoberie malá vzorka z plúcneho tkaniva. Ale niekedy to nestačí, lebo je potrebné odobrať väčšiu vzorku tkaniva. Preto v niektorých prípadoch, ktorých už je to čím ďalej tým menej, vzhľadom k veľmi dokonalým zobrazovacím metodikám v zmysle tohto vysokorozlišovacieho CT vyšetrenia plúc, ale aj tak je niekedy potrebné odobrať vzorku chirurgickým spôsobom a to už najčastejšie takou, že videoasistovanou torakoskopiou. Je to niečo ako videooperácia cez dve dierky v hrudníku sa zavedú nástroje a ďalšou dierkou sa pozerá na plúcne tkanivo a odoberie sa malá vzorka tkaniva. Tak vtedy je potom už aj histologický obraz, ktorý spravidla umožní stanoviť diagnózu, ktorá môže byť definitívna, ale ani to ešte neznamená, že niekedy sa úplne presne dopátrame definitívnej aj príčiny a spoznania aj príčiny, prečo je to ochorenie, pretože o niektorých ochoreniach ani nevieme ešte celkom presne, čo ich spôsobuje a vtedy dostávajú prívlastok, že je to idiopatické ochorenie, ako napríklad idiopatická plúcna fibróza.
To by boli tie základné vyšetrenia, ktorým sa pacient by sa mal podrobiť, aby sa stanovila správna diagnóza a aby sa mohla zahájiť tá najlepšia cielená liečba pre daný proces, ktorý spôsobuje jazvovatenie plúcneho tkaniva.